Prepáčte. Pardon. Boli sme ešte v bufete. No, pardon. Prajeme príjemné dobrú ráno. Je 23. december, 6 hodín aj 5 minút. Vítajte pri dnešnom vianočnom špeciáli. Dnes medzi nami privítame veľmi vzácnych hostí, a to konkrétne našu programovú producentku Janku Kolenovú. Ahoj, Jani. Ahoj. Slečnú Simonku Vozárovú, našu špecialistku na prípravu alkoholických nápojov. Prajem dobré ráno. Dobré ráno. Vianoce sú za dverami a mnohí z vás sú istotne vystresovaní z príprav štedrovečerného stola, balenia darčekov či zdobenia domácnosti. No a práve preto sme si dnes pre vás pripravili rýchle tipy a triky, ako toto všetko zvládnuť bez stresu a ťažkostí. Takže poďme hneď ku prvej hostke. Nech sa páči. Prosím vás, ja tu sedím. Vy tu asi dneska nie ste. Určite nie? Zajtra. Alebo včera ste asi boli, neviem. Takže ahoj, Jani. Ahojte. Ahoj. Našich divákov by zaujímalo, čo si naša televízia pripravila na štedrý deň. Takže tento rok budeme mať zmenu. Nebude žiadny mrázik, žiadne 3 oriešky pre popolušku, ale od rána budeme vysielať kriminálky. Máme pripravené CSI Trnava. Super. A taktiež popoludní pôjde To je vražda napísala. Pre najmenších máme špeciálne vydanie Happy Free Friends. Á, jasné. Super. Pekná rozprávka. No a v tom hlavnom vysielacom čase, čo je okolo tej 8:00, je pripravené čo? Tak od 8:00 pôjde horor, Trnavský masaker motorovou pilou a potom pôjde Môj spolubývajúci zabijak 2. Jednotku, boli sme v kine na jednotke a teraz dvojku si pozrieme na šetelke. Super, Janka. Tešíme sa. Ďakujeme ti veľmi pekne. No a my sa môžeme presunúť túto do našej kuchyne, kde ako tak pozerám, sa už kuchtí nejaká vianočná dobrota. Simi, ahoj. Ahojte. Vidím, že tu sa už varí v plnom prúde. No čo si pre nás pripravila dnes? Musím prezradiť aj našim divákom, že dneska ide o vianočný špeciálny punč s tajnou receptúrou. Môžem vám dať aj trochu ochutnať, keď ešte nie je úplne hotový. Zatiaľ tam cítiť iba čisté víno, Áno. ale verím, že z toho bude aj punč. Áno. Naozaj výborný. Fakt iba víno. Trošku rumu. Ale aj to je dobré. Je tam aj rum, áno. Máš pravdu, A Aďo. klinčeky. Je ich tam 6. A musí byť tam aj presne klinčeky. 6? Vždy presne 6. Presne To vlastne je tiež aj tá tajná receptúra, že záleží na tom naozaj. Na počte Dobre. klinčekov. Takže zatiaľ tam máme 2 litre vína, Áno. liter rumu a 6 klinčekov. 6 klinčekov, áno. Budeš tam pridávať aj niečo iné? Viete čo? Áno, bude tam ešte sypaná škorica. Čo vlastne úplne zmení celú konzistenciu, takže môžeme sa nechať prekvapiť, že ako to vlastne dopadne. Jasné. Dobre, ďakujeme Simi, my určite ešte prídeme ochutnať, keď to už bude vo finálnej verzii. A my sa teraz presunieme ku šikovným rukám a uvidíme, čo si pre nás pripravili. Takže ahojte, babi. Ahoj. Čo ste si pripravili na tento vianočný špeciál? My sme si dnes pre vás pripravili najnovšie vianočné ozdoby. Tešíme sa. Čo potrebujeme na to? Na tieto vianočné ozdoby budeme potrebovať viac menej iba servítku, potom nejakú šnúrku alebo nejaký háčik, ak si to budeme chcieť zavesiť. Takže ešte raz pre divákov. Servítku, Šnúrku nejaký háčik, alebo šnúrku. háčik. Áno. Takže prejdeme hneď ku tomu, ako sa to vyrába. Takže výroba je veľmi jednoduchá, vlastne zvládnu to aj deti v škôlke. Stačí to preložiť 1, 2, 3, 4. Výrobok je hotový. Krásne. Že? Krásne. Takže ešte raz. 1, 2, 3, 4. Áno. Krásne. Tuto máme aj väčšie. Áno. A kde si to môžeme dať? Tak vlastne môžete to dať ako dekoráciu na stôl, alebo potom na vianočný stromček vlastne s tým háčikom a s tou šnúrkou. Čiže na vianočný stromček, aj na štedrovečerný stôl? Všade. Dobre. Ďakujem vám, babi. Krásny nápad. Super. Ďakujeme. Určite si vyzdobím takto stromček. Teší nás to. Ďakujem. A ja teraz predávam slovo Patricii. Ahoj Mario. Ahoj, dobré Konečne ráno. nastal tvoj čas, je to tu. Povedz nám, čo si dneska pre nás pripravil ty. Tak vítajte v mojom tvorivom okienku, ako zabaliť darčeky, správne. Ja som si tu pripravil nejaké to načinie, Veď sa povie. pozerám. A môžeš nám aj povedať, aké konkrétne vedci tu máš, aby naši diváci vedeli? Dobre. Takže nič také extra špeciálne. Máme tu nejaký turecký porcelán pre moju mamu ako darček. Tuto máme nejaké to polykarbonové vlákno. Špeciálnu pásku na spájanie veci. A tak ešte čerešničku na torte, takúto strieborný dekarbonát.
Dobre, tak môžeme sa teda pustiť do toho. Áno. Ja ti kľudne môžem aj nejako asistovať, ak treba. Veľmi mi to pomohlo. Takže poprosil by som ťa, aby si mi podržala toto polykarbonové vlákno. Ja sa ešte chcem spýtať pre našich divákov. áno. Musí to byť špeciálne toto? Či môže byť aj akýkoľvek iný baliaci obyčajný papier? No, ja baliaci papier neodporúčam. Radšej toto polykarbonové vlákno. Dobre. Čo mám robiť? Hovor. No už vlastne už ani netreba. Ja už som si vlastne pomohol. Ale takže budem aj možno vysvetľovať postup, aby bolo dobre pre našich divákov. jasné. Takže toto polykarbonové vlákno opatrne navliekame na darček, ktorý máme, buď v krabičke alebo nie v krabičke. Tuto si spojíme rohy. Ja môžem držať Áno, výborne, to mi veľmi pomôže. Teraz si to takto prepojíme. Dávame pozor, aby sme ho veľmi nepokrčili. A hlavne, teraz pozor, detailik vás poprosím na to, že keď budeme skladať tie rohy, tak musí to byť vždycky presne a aby tam tie rohy vlastne sedeli, hej. Takže dávame si na to pozor. Ešte prv, zabudol som. Zabudol som. Vlastne toto tu musíme tak oddeliť, ale treba to tak oddeliť, že by to bolo v pravom uhle a veľmi rovno, hej. Na to treba dávať pozor. Hej, dáme Pomôžem ti nejako? No tak. No jasné, dobre. Aby to aj nejak vyzeralo. Takže teraz, keď to máme takto spojené, si to takto preložíme a teraz ideme k tej časti spájania týchto rohov. Kľudne ti môžem asistovať nejako. Dobre, môžem to podržať. Vezmeme si to tú polykarbonovú pásku. Hej, a ona je z jednej strany páska a z druhej strany je páska s lepidlom. Môžeš to ukázať našim divákom, aby videli do kamery? Keď môžete detailik, poprosím, hej. Takže takto to nejako vyzerá. A takto to tu zalepíme, hej? Tak. Mario, tuším si mi sem zalepil aj moje ruky. Tam, presne tam. A vadí ti to veľmi? Veď možno by to nebol porcelán pre mamu, ale pre otca. No, ja by som ešte rada použila svoje ruky na tak uvidíme ešte. aktivity. No, takto to spravíme isto aj z druhej strany. Hej. Môžem mi to tu podržať? Potrebujem tak. Dobre. Tak. Teraz vlastne dávame pozor, aby vlastne sme to vždycky v pravom uhle, hej, alebo vodorovne, alebo horizontálne vždycky správne nalepili. No a pozri, Mario, keď sa nám stane takáto vec, takáto nepríjemnosť ako teraz, že sa nám tu natrhne roh, čo sa robí v takomto prípade? Na to si treba dávať pozor, milí diváci. Vtedy, keď to idete prelepiť polykarbonovou páskou, treba dávať pozor na to, aby ste ju vlastne vždycky juhovýchodne prelepili z tejto strany a potom ju prelepím severozápadne. Čiže je dôležité. Lebo ak by sa tie póly vlastne poškodili nejako, že by sa narušili tie smery, ona nedrží. Nedrží páska. Nie, to je špeciálna páska polykarbonová. To je preto polykarbonová, lebo vlastne reaguje na tie póly. No a tak. Teraz už máme prakticky aj darček hotový. Vravím vždycky čerešnička na torte, takýto tento postriebnený dekarbonát. Dávame ho väčšinou do stredu. Keď nepoužijeme toto, tak čo ešte môžeme použiť okrem takéto ozdoby na vrch? Neodporúčam nepoužívať nič. Vždycky tam treba niečo dať. Jasné. Niekedy možno hociakú mašličku, alebo ja neviem, hocičo, čerešničky, jahody, tam niekedy sa môžu dávať. Pomaranč, vlastne. Tak a teraz dáme pozor, aby to dobre vyzeralo, hej. Že je to fakt čerešnička na torte, hej. Dali sme to veľa peňazí, tak to tam pekne prilepíme. Nech to pekne vyzerá. Tak. Možno by som ešte prelepil tretíkrát. Tretíkrát, no jasné. Aby to poriadne držalo. Opäť zo severovýchodu na juhozápad, áno? Áno, vidíte, hej, že vždycky dávam pozor na tieto strany. Takže hlavne ešte pri tom balení toho darčeka treba dávať pozor, lebo ja napríklad mám túto turecký porcelán a treba dávať pozor, aby to nespádlo, hej, aby sa s ním nejako nehádzalo, lebo môže sa to rozbiť a škoda darčeka, hej. No, takže tak to vyzerá. Takže diváci vidíte, aj takto môžete ozdobiť vianočný darček a určite bude každý rád, kto si takýto darček pod stromčekom nájde. Mario, ďakujeme ti veľmi pekne. Hej, na maličko. No a my sa môžeme pozrieť na dnešné spravodajstvo. Prajem vám príjemné dobrú ráno. Vítajte pri vianočnom vydaní ranných správ. V tento sviatočný čas sa vo svete deje veľa udalostí. My vám prinášame prehľad tých najdôležitejších. Vianočné trhy v Trnave návštevnosťou predbehli metropoly ako Paríž, Berlín či Tokio.
Riziko krádeží na polnočných omšiach rok čo rok stúpa. Zlodeji sú čoraz vynaliezavejší. Krádeže zo zvončekov či odsudzené spevníky sú samozrejmosťou. Polícia preto plánuje podniknúť rázne opatrenie. V každej lavici bude sedieť policajt za účelom zníženia množstva krádeží. Predajcovia kaprov zaznamenali kvôli stúpajúcemu trendu vegánstva najnižší zisk za posledných 20 rokov. Toľko k dnešným správam. Dobre, môžem? Akože, sorry, ale strašne sa ponáhľam. Ja len tak v skratke, hej, že strašne katastrofálne počasie, úplne všade zápchy, je to úplne hrozné, všade sneží a všade klzisko a týmto by som teda rada napojila na šport a prajem pekný deň ešte. Dovi. No takže v športe asi nič nové, pretože sú sviatky, zima a neviem vôbec prečo ma sem dali, ale tak vo športe proste skapá pes. Dnešné Dobrou ráno je už na konci a určite ste sa v mnohých veciach od nás inšpirovali. My už máme vianočný punč navarený, darčeky sú pripravené a vianočné ozdoby taktiež. Takže u nás Vianoce už môžu začať. Prajeme vám príjemné prežitie vianočných sviatkov a dovidenia. Dovidenia. Pamätáš sa na tie Vianoce, končilo minulé storočie. Vlhký a studený pod nájom, ohrievali sme sa navzájom. Žiarivé sviečky a chuť vína, tak živo sa na to spomína. Úsmevy, dotyky a objatia nedali sa ani porátať. Najkrajšie Vianoce, kryštály, soli, sneží a sviet, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každý rokom sú krajšie zas. Pamätáš sa na tie Vianoce, na stole tropické ovocie. Krajina natretá na bielo, bosky biele pod imelom. Modlitby, štedrá večera, čudný tvor staniera pozeral. Koledy 100-krát obohrané, vzala si so sebou do vane. Najkrajšie Vianoce, kryštály, soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Najkrajšie Vianoce, kryštály, soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Najkrajšie Vianoce, kryštály, soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, každým rokom sú krajšie zas. Aký mám do kamery? Bože.